Takže vitajte v mojom ďalšom modovom dieli. Dneska si ukážeme Diamond Guns, čiže diamantové zbrane. Takže prvú, čo si vyrobíme, pištol, čiže teda Desert Eagle. Kraftí sa z 2 diamantov, tyčky a flintu. Náboje do ňoho sa kraftia z 1 gunpowderu a železa. Nejde to v malom craftingu, neviem prečo. Vážne neviem prečo, takže v malom craftingu to nepôjde. Ďalej si ukážeme brokovnicu. Tá sa kraftí z 5 diamantov, takto a 1 flintu. Náboje do nej sa nekraftia jak do pištola, akurát miesto železa dáte diamond. Ďalej, M4, tá sa kraftí. Jak sa kraftil? Tá sa kraftí nejak takto. Tak. Pardon, opačne. Tak, a máme M4. Náboje do nej sa kraftia jak do pištola, akurát dáte ešte na to 1 železo. Ja som si to už popripravoval, takže ja si to, pardon, nekrytý takto. Všetko si vyvážem, takže ja som si to už popripravoval, takže prvý budeme skúšať Desert Eagle. Druhá bude brokovnica a tretia bude M4, čiže karabína. Takže dáme si noc, aby sa nám tu pospawnovalo pár potvor, než sa tu pár ich pospavnuje, ja si tu osvietím. A ináč, niektoré mody, ktoré sa budú týkať, čo viem, hrania survival, budem natáčať naopak, ale väčšinu modov budem natáčať na takomto. Takže vidím prvé obete. Najprv si ukážem klasický Desert Eagle. Na 1 ranu slajma, brokovnica tiež to isté. A M4, tá iba rýchlo strieľa. Takže keď chcete postrieľať rýchlo na blúdy, tak M4 je to práva pavúčik, 1 rana. Ale najlepšia, najzačiatočnejšia zbraň, na začiatok sa vám hodí, nerobte si hneď onú brokovnicu alebo onú, jak sa to volá, M4, to sa neoplatí, lebo je to drahé na suroviny. A i4 navyše nedáva také rany jak Desert, takže vám odporúčam urobiť si prvú Desert Eagle. Kraftenie sme si ukázali, tak čaute v ďalšom diele, čau.